V dnešných Fresh News sa dozvieš, že rapový spor neutícha. Osťo nám prezradí viac o hip-hop žije a ukážeme ti zmrzlináren, ktorú by si mal navštíviť. Tak sleduj. Týždeň ubehol ako voda a my máme pre teba prichystané to naj za uplynulých 7 dní. Keď vydržíte pozerať až do konca, máme pre vás pripravenú tentokrát nie jednu, ale rovno dve súťaže. Takže poďme na to, poďme. Skáč mi do reči. Dobre. Fresh News ti prináša Alcohol Killer. Zakiluj opicu, zachrániš deň. Ak si myslel, že spor medzi Molochom vľavo a zvyškom scény utichne, mýlil si sa. Moloch nahlásil Spiritov diss a YouTube jeho video vymazal. Petržalský reper chce vraj silnejšiu odpoveď. No a ďalší petržalský reper oznámil, že je na Twitchi. Momo sa po vydaní albumu chystá streamovať veľmi známe hry, CS:GO, PUBG a tak ďalej. My mu držíme palce. Do Rytmusovho Pozor Rekord sa pridáva Opoštáris Band. Počul si už prvú skladbu, ktorá je venovaná lacným ženám z Bratislavy? Nemohol rozpoznať normálnu čajočku od Ľubničky a od Krysy. Všetky sa tvára rovnako. Čo sa ma pýta, že ako však normálne púče pery sa fotia z hora na všetko odpovie keby. Keď sme už pri tom rape, zavolali sme si do štúdia Osťa, ktorý nám už prezradí, v čom bude hip-hop žije tento rok iný ako po tie ostatné. No hlavne tým, že na Zlatých pieskoch v rámci hip-hop žije vystupí najväčšia hviezda, akú sme kedy mali na festivale, Rick Ross. A ako prebiehalo pozvanie Rick Rossa? Kým vám povedal, že naozaj príde? Tak klasicky celý ten proces trvá niekoľko týždňov. Agentúra, ktorá mu bukuje turné po celej Európe, tak tu sme oslovili. Tej sa páčil náš festival, ruky boli podané, karty boli rozdané. A máte pripravený aj záložný plán, keby náhodou, začalo pršať, niečo nevyšlo? Samozrejme, tak ako aj minulý rok, tak aj tento rok máme záložný plán prichystaný v obchodnom dome Stila v nadzemných garážach, kde to bude celé pripravené na to, že keby sa niečo stalo, čo dúfame, že sa nestane, aby sa návštevníci presunuli a užili si hip-hop žije program v náhradnom pláne. Super, ďakujem za rozhovor, my tam určite budeme. Tento týždeň oslavovali Sit Down Stories Veroniky Cifrovej Ostrihoňovej 1 rok a my sme tam nemohli chýbať. Čo nám prezradil taký Sajfa? Tento projekt je pre mňa výnimočný absolútne všetkým, pretože je to moje dieťa, ja si za tým stojím, spolu samozrejme s organizačným tímom, ale my sa tu vždy stretneme a stretne sa tu veľa dobrých ľudí. Či sú to hostia, či je to publikum, a takých projektov nezažívam až tak veľa, takže sa z toho nesmierne teším. A ten rok by som zhodnotila, no veľa sa udialo, ale myslím si, že dobrého, takže som veľmi šťastná za ňoho a snáď ešte bude aj ďalší. Sleduješ Refresher? Jasné, že sledujem, jasné. Aj keď ste priama konkurencia Fanradio.sk, ale sledujem, jasné, že sledujem. A videl si už Fresh News? Samozrejme, že som videl. A prídeš? Práve som to chcel navrhnúť, že už tam boli všelijakí lolofóni, že či by som konečne nemohol do proste vašich newsov prísť aj ja, no, to by bolo fajn. Prečo sa ti tento projekt páči? Mne sa páči, pretože Veronika je príjemná osoba, ale že tu je Sajfa, hlavne preto sa mi to páči. Chceš nám niečo ešte povedať? Nie, ja len, že som sa za veľmi strašne dlho nevidel a strašne aj pristane táto brontavá farba, lebo prišla z Chorvátska. Áno. A ja tým, že ja si myslím, že ja som Beyoncé, tak sa nenatieram, lebo ja, že však som taká čokoláda. Prejdime do sveta. Kanye šokoval jeho bizarnou kampaňou pre jeho nové tenisky. Väčšina modeliek je polonahá alebo úplne vyzlečená. V Rusku začali majstrovstvá sveta vo futbale a miestna politička prekvapila vyhlásením, ktoré adresovala obyvateľom, aby nespávali s cudzincami, pretože potom ruské ženy ostávajú samé s deťmi doma. Smutné, no. To bolo podľa mňa, bolo to zlé? Na webe sme si pre teba pripravili 10 najlepších noviniek z E3. Treba to skontrolovať, tam neskutočná grafika, hrateľnosť a tak ďalej. Ak si gamer, skontroluj. Poďme späť na Slovensko. Chodíš rád do sauny? Áno, Denisa. Tak pri Spišskom hrade otvoria prírodnú saunu, ktorá bude dostupná pre každého, konkrétne v Spišskom Hrhove, a nezaplatíš ani korunu za vstup. Tak dúfajme, že to tam nejaký týždeň vydrží. Zaujímavé veci sa diali aj v športe. Do prvej slovenskej hokejovej ligy sa pridajú dva maďarské týmy. Tipsport Liga tak očakáva hlavne finančný prínos. Zmrzlinárni v Bratislave je už veľa, no odlíšiť sa je trošku náročnejšie. My sme našli takú, ktorej sa to podarilo. Vychutnaj si túto reportáž a potom už dáme sľubovanú súťaž.
Vedel si, že svetoznámy rozprávkár Hans Christian Andersen navštívil Bratislavu v roku 1841? Ja už stojím pri jeho soche na Hviezdoslavom námestí a za mnou je zmrzlináreň, ktorá sa volá podľa neho a ja ti dnes predstavím novinku, ktorú si tu ľudia tak obľúbili. Vy tu máte aj novinku, čokoládovú fontánu. Povedzte nám niečo o tom viac. Áno, tento rok sme ako novinku zaviedli čokoládovú fontánu, z ktorej nám tečie čokoládová Nutella. A zákazníci si ju môžu naplniť buď to do malého minikornutka, alebo s ňou môžu poliať zmrzlinu. Aké zmrzliny nájdeme u vás v ponuke? Denne pre našich zákazníkov pripravujeme 22. čerstvej zmrzliny, ktorú pripravujeme priamo tu u nás na prevádzke. Keďže sme talianska zmrzlináreň, tak sa orientujeme hlavne na vegán zmrzlinu, čo je zmrzlina bez mlieka. Čiže všetky ovocné naše zmrzliny sú pripravované len z ovocia, bez použitia mlieka. Máme samozrejme v ponuke aj mliečne zmrzliny, pričom dbáme hlavne na kvalitu. Máte nejaké špeciálne kornutky? Áno, na výber máme viac ako 8 druhov kornutkov, máme vegan kornutky, čo sú kornutky bez mlieka, bezlepkové kornutky. Pre deti máme cukríkovú posýpku, orieškové, čokoládové a karamelové, veľké jumbo, keď si ľudia vyberajú teda viacero druhov zmrzlín naraz. Horúce dni dorazili už aj do Bratislavy, tak sa nezabudni zastaviť v Ice Cream Andersen. Dúfam, že som ťa aspoň trochu inšpirovala. Tak a už sme na konci a máme tu dve súťaže. Jedna je o kartón Alcohol Killeru a druhá je o dva lístky na hip-hop žije od osťa. Ak chcete jedno z toho vyhrať, stačí, ak nám do komentáru napíšete, aký track práve počúvate. A my vás vyžrebujeme. Na všetko. A neskáž mi do reči zase. Už nebudem. Čaute.